spôsob, akým sa tá Danubiana, akým sa Danubiana dostala k prostriedkom svojho architektonického zväčšenia a rozšírenia, bol najhorší, aký si viem predstaviť. Veľmi nešťastný, pretože takto sa to skrátka robiť nemá. To bola presne ukážka toho, ako sa to nemá robiť. Celý lobbying začal vedením Danubiany, ktorá dlhodobo sa pripravovala na tento útok na rozpočet Ministerstva kultúry a našla si aj dvoch archanielov v podobe Ruda Sikoru a Jozefa Jankoviča, ktorým zorganizovala výstavu a z môjho pohľadu si ich takýmto jednoduchým spôsobom kúpila a zaviazala a títo využili svoje kontakty a cez Mikuláša Dzurindu a Ivana Mikloša prikázali naivnému Krajcerovi a nekompetentnému Krajcerovi, aby našiel spôsob, ako tieto prostriedky legalizovať a ten, keďže mal chytrejšie ako on sám pomocníka Daniela alebo jak Bráňa Rezníka, tak našli alebo vymysleli tento paskvil s Danubianou. Vaša predstava, že teda sme schopní lobovať na vláde alebo niečo podobného, je úplne mimo realitu. Ja mám na to veľmi jednoduché vysvetlenie. Tak budem otvorená. Keď už bolo zjavné, že sa to nestretne s pochopením výtvarnej verejnosti, tak sa hľadalo niečo, čo by tú výtvarnú verejnosť v podstate uspokojilo, alebo malo uspokojiť. Čiže čo tu bolo to, o čom sa roky rozprávalo a nie je, no kus dále. A čo bolo to druhé, o čom sa rozprávalo a stále nie je, no Inštitút výtvarných umení, alebo to dokumentačné centrum. Tak správme taký krok, nalepme to na Danubianu a prezentujme to ako takú inštitúciu. Však v podstate všetci majú byť spokojní, nie? Tak ako prečo nie? No, tak ja som sa tomu zasmiala. Nechcete po mne, aby som rozprávala ďalej.